Kamaráti, kamarátky, ahojte. Ja som doktor Mundi, som u seba doma a dneska je sviatok, deň odpočinku, ale aj keď sviatky treba si vážiť, je to veľmi dôležité, tak žiaden sviatok nemôže byť taký veľký, aby ste nemohli pomôcť človeku. Takže ja už keď vidím, že da ktorým šibe, tak si hovorím, idem natočiť video. A veľa ľudí dneska, keď nevedia kam z konopy, tak si hľadajú také akože self-help, ako si pomôcť, alebo ako byť úspešný, self-growth. Ja poviem jednu vec, kamaráti, kamarátky, na ktorú som prišiel. Vy sami si pomôcť nemôžete. Hej, lebo keď chcete pomôcť, že sebe, že self, tak vy si reálne nepomáhate, vy len pomáhate nafúkovať to vaše ego. O tom, aký vy ste super a aký ste úspešní, o tom, aký proste sami seba klamete tým, že vyhlasujete sami seba za niečo, čo nie ste. Takže ja vám poviem, ako sa dá pomôcť. Dá sa pomôcť tak sám sebe, že začnete pomáhať iným. Žiadna iná cesta neexistuje, kamaráti, kamarátky. Vy jednoducho nemôžete sami pomôcť, vy môžete pomôcť iným a v tým vlastne si sami sebe pomôžete. No a keď hovorím o pomoci iným, to neznamená, že idem teraz pomáhať nejakému bohatému podnikateľovi a že budem mu pomáhať prekladať papiere a popri tom sa naučím, ako mu funguje biznis. Kamaráti, kamarátky, to nie je pomoc, to je vychcanosť. Takže vy keď chcete niekomu reálne pomôcť, vy keď chcete sebe pomôcť, potrebujete pomáhať ľuďom, ktorí poprvé sú šibnutí, po druhé sú jednoduchší od vás a po tretie ľudí, ktorí sa ani nevedia spýtať, že čo potrebujú, a to sú buď teda nejakí postihnutí alebo nejaké deti. Takže kamaráti, kamarátky, ak chcete sami sebe pomôcť, vy v prvom rade musíte pochopiť, že si pomôcť neviete, pretože tá spoločnosť je tak nastavená, že len vy vtedy si pomôžete, ak začnete pomáhať iným. Tie vaše problémy sa začnú odrážať v tých ostatných ľuďoch a vy pochopíte, že áno, tomu človeku som pomohol tak, takže aha, vlastne pomohol som sebe. Kamaráti, kamarátky, ja vás srdečne zdravím. Ak sa vám to video páčilo, tak nezabudnite pomôcť sami sebe tým, že pomáhate iným. Napríklad vzdelaním. Ahojte.